Alexander Veľký je pravdepodobne ten veľký. Áno. A žltý je Alexander Malý. Keď sme hovorili o rôznych farbách, bavili sme sa len o papagájoch ako takých, alebo nie. Ten, čo je žltý, môže byť... Môže byť rôzny. Sú Saša, rôzne druhy, modrý, zelený, proste rôzne názvy. Prečo je tak dôležitá farba? Cena je veľký rozdiel. Keď je žltý, je iná cena. Keď je zelený, je iná cena. Keď je lemovaný, keď je hlava, chvost, sú to už celkom Hej, iné ceny. A taký, že by mal mať akú farbu? Čím je to ťažšie vyšľachtiť, napríklad hlava, chvost, tak tam stúpa cena, lebo nie je to jednoduché takto. Naučia sa aj rozprávať tie papagáje? Tieto, áno, tieto sa môžu aj naučiť rozprávať. Práve tieto nie sú krotké, to sú z nášho chovu. Treba to dokrmovať od malička. Trojtýžňové sa to vyberá. Potom už by bol krotký, dokrmuje sa to 3 mesiace striekačkou, normálne majú svoju stravu a tak už potom je krotký. A prečo sa niektoré papagáje vyšklbú úplne? Nudia sa. Môže to byť je tým? Buď, áno, buď je to, že sa hnutia, áno, áno, alebo môže mať nejaké parazity. Je tam viacero faktorov, prečo to robí. Je ťažké vytvoriť párik? Vyberajú si aj oni medzi sebou? Nie vždy, ale sú aj také, ktoré proste spolu nechcú byť. A vy aj skúmate, že prečo? Nie. Vedia si tie papagáje na vás zvyknúť? Vedia, že ste to vy? Vedia. Reagujú na vás? Reagujú. Keď prídem ja, idem ich krmiť, proste už to nie je taký krik. Ale keď príde niekto cudzí, tak je to krik. Koľko ich prídem, máte, keď tam tá kriče? Zhruba 800. Toľko máte papagájov? Áno, ale nie len týchto. Venčíte ich ako krdel? Nie, ale ja som totiž to videl ako ari, ktoré sú pravdepodobne ručne dokrmené, áno. Ako voľne lietajú a priletia majiteľovi. Dá. Áno. Dá sa to naučiť? Áno. Dal by sa naučiť aj tento, zelený? Dal by sa, ale stále je tam to riziko, že aj keď ho takto pustíte, niečo sa môže stať v okolí, niekto niečo strelí, buchne, zľakne sa, odletí a nevie kam. A funguje aj medzi papagajmi, že niektoré sú múdrejšie a niektoré naopak nie? Áno, sú to veľmi inteligentné vtáky. Ktoré sú také podľa vás? To by takého nechcel. Tak, najinteligentnejšie. Najinteligentnejšie predpokladám, že to Žako Kongo sivý. Tie sú také tie vtáky, preto, ktoré sa rozprávajú. Áno, to sú zhruba ako dvoj- a štvoročné deti. Ja som priznám, mal kamaráta, ktorý mal Žaka a ten sa naučil, ako mal neopravený vodovod, musel ho vymeniť, sa naučil to kvapkanie vody. Áno. Veľmi autentický. Oni vlastne ten zvuk naozaj papagájujú úplne presne. Úplne. To bolo také nepríjemné, že naozaj ho musel vymeniť. Je to možné, ja som mal niekomu. Ešte mám kamaráta, ktorý mal Amazoniana kubánskeho. Áno. A on ho choval vonku vedľa, ak mal sliepky, a ten sa naučil napodobňovať kohúta. Ale tak, že on každé ráno zakikiríkal a sliepky prestali znášať vajca. Hneď prikrčené Zablokoval ich. Úplne ich stopol, tiež ho musel vymeniť. Je nejaký zlozvyk u papagája, prečo by sa mal dať preč? Keď už je agresívny niekedy, takže... Ale my ich nezvykneme, že vymeniť, alebo tak. Proste každý má takú svoju povahu, je svojský. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Naozaj sú krásni. Ľudka Olšavská je prvý dnešný hosť, aj chovateľkou takýchto krásnych papagájov. Bravo.